Brána 16. Zručnosti. Afirmácie. Dovoľujem si experimentovať a tvoriť. Experimentovanie a skúmanie sú prirodzenou súčasťou môjho kreatívneho ja a umožňujú mi nájsť správny vzor pre vyjadrenie môjho talentu a cesty mojej duše. Práve v neúnavnom hľadaní tejto cesty prežívam svoju radosť. Zadanie. Prvé. Aké sny sa začínajú plniť? Čo vás vaše experimentovanie učí? Čo potrebujete doladiť? Druhé. Aké presvedčenia môžu byť súčasťou prejavu vašich experimentov? Existujú nejaké staré presvedčenia, ktorých sa potrebujete zbaviť?